Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 16, epizóda 37. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Ja ľutujem fakt ten chliev, pretože ak také počasie bude pokračovať, tak budú to mať o niečo ťažšie. Oh, na svoje pôvodné miesto, kde má Andrej. Tvári, tak my sa ideme hádať tento týždeň, či čo? Nie, toto boli nejaké informácie pre mňa nové. Hruška a Klára sa opäť zhovárali o nich dvoch. Hruška chcel vedieť, na čom je. Klára s ním takisto trávi čas a zatiaľ jej vyhovuje všetko tak, ako to je. Zbližujú sa osobne, o čo vraj Matúš nemal záujem. S Hruškom sa chce naďalej spoznávať, tráviť s ním veľa času a všetko ostatné chce nechať na vonku. Lucy premyšľala nad taktikou a sama sa ponúkla, že by tento týždeň šla za slúžku. Na prípadný duel si verí a aj vie, nad kým by možno zvíťazila. Poprosila aj ostatných, aby ju pri stole volili. Problém s tým má Roman, ktorý nie je ochotný dať Lucy hlas, preto sa s ním pozhovárala o samote. Ja? Vážne to myslíš? Teba by som si aj dala, fakt. Hej, lebo ty mi fakt prídeš proste osoba, úplne, ktorá si to pevne, no ty keď si prišla, hovorím si, aha, že vieš, že pevne stávaná, že bude mať silu, ale ak som tu videla, čo ty zrábaš, hovorím si, to nič, easy, super. Alica vyslyšala Hruškovú prosbu a Norovi doručila na farmu strojčeky. Hneď sa pustil do práce a ostatných mužov dal do parády. Každý si dal urobiť strih a s výsledkom sú spokojní. Pára určite dokáže Hruške veľmi zlomiť srdce, lebo on je pre mňa veľmi citlivý chlapec. Pokiaľ zistíme, že proste to na chudáka Hrušku hrá, tak má popí. Lena je farmárkou týždňa a tak si na noc do farmárskeho domu prizvala Matúša. Tí sa už nemuseli schovávať a mohli sa spoločne oddať ich radostiam vo veľkej posteli. Prekvapivo po celej noci zostali všetky múry stáť. A zase vie. Miška, ona bude tam, kde jej bude dobre. Čo týka ako nejakého hráča, ona nie nič. Ona je tu ďalšia figurka, ktorú v súboji dá ktokoľvek proste dole. Ale to už vidíš, na človeku, že kto je drevo, kto je aspešná, kto že chodí do posledky. My sme športovky, nie? Alica vyzvala farmárku týždňa, aby si k stolu zavolala najprv kúriu a potom chliev, aby si zvolili sluhov. Kúria šla prvá a nakoniec to dopadlo tak, že sa stal sluhom Hruška. Viem, že ako skupina tento týždeň zrobíme všetko preto, aby sme získali obe diamanty, že sme silná skupina, že viem, že každý ten, že žiaden človek, čo mi dal hlas, to nezrobil nejak, že osobne, že viem, že sme tam jedna veľká partia. Nasledoval chliev. Tí Lucy nesklamali a po dohode zvolili ju. Ostatní farmári zostali zaskočení, pretože čakali, že za slúžku zvolia buď Karolínu alebo Kláru, pretože očakávali, že nová štvorica prehlasuje starých. Ale nechce sa mi ísť palacinky, nemám chuť zrobiť. Lenka, a makať. A ja neviem robiť. Mňa má palacinky, čo si dala, ale cesto už je nejaké spravené, na sladké či na sladké? Cesto máš, kde budeš toto. Dobre, idem to tak zbúchať. Veronika so Stankou sa dostali do hlbokej konverzácie, kedy sa navzájom zdôverili o strate detí. Stanka prišla o dieťa, no keďže by naň zostala sama, v tej chvíli jej to aj vyhovovalo. Veronika tiež prišla o dieťa ešte keď bola tehotná. Obidve si poplakali a možno ich to aj viac spojilo. Chceme sa pozrieť na Mišku, kde na ňu ani ohybne není. Všimni si, že včera išla skoro aj spať, že chápeš úplne zrazu a teraz jogu nám nikdy v živote by jogu nám nikdy a nevie ani čo to je. Jo. Na statok prichádza hospodár, aby farmárom zadal úlohy na tento týždeň. Najprv zadal 24 hodinovku a keďže sa blížia hody, rozdelia si kaplnku na polovicu a každý vyzdobí tú svoju. Taktiež si pripravia 3 makovníky, 3 orechovníky, 2 koláče od babičky a limonádu z trniek a citrónov. Ako ďalšiu úlohu zadal rozšíriť relaxzónu. Oddychovú časť treba dokončiť z minulého týždňa a postavia si nové rebríny, šibenicu na hruškové boxovacie vreco a taktiež urobia farmárske kuželky. Tie kuželky sú na podstavci takto rozostávané, na vodorovnom podstavci, na to som ti donesol fošne. Okay. Kuželiek je 9. Kuželky si vyrábate vy, aj z dreva.
ako ďalšie upratajú vysušené tehličky z trusu a urobia nové na celý regál. Ďalšou úlohou je omaľovať kuchyňu aj zvonku. Ostatné úlohy zadal pred všetkými. Otvory na chlieve treba obiť, pretože prichádzajú upršané dni. Taktiež treba dorobiť podsedáky na všetky klátiky, keďže majú nových farmárov a klátiky pribudli. Pre dobytok urobia loptu. Martin Lenke dal vzorec, podľa ktorého vypočítajú objem gule, aby vedeli, akú veľkú látku majú zošiť na molitán. Farmári si taktiež urobia musli tyčinku a zložia text na farmárskú pieseň, pretože príde niekto, kto im pomôže s hudbou. Ja tu budem chodiť a obkúkávať. Nebudeš chodiť. Ja tu chodím po jedlo, budem obkúkávať. So mnou to je zo začiatku také, že také neutrálne. Ja som stále vtip, taký, že šťastný a také, že ja som taký smejko, väčšinou vtipálek. Farmári sa po odchode Martina hneď pustili do 24 hodinovky. Doplnky a lavičky začali robiť každý na inom mieste, nie pri kaplnke, aby druhá skupina neobkúkávala. A čo tam ešte také môžeme dať? Mňu žiži napadá, ja neviem, čo oni robia. Po oni tam len blbosti mi príde. Tak teraz pôjdem po žrádlo pre zvieratá. Odchoď to hlavne. Toto nebudú mať isto. Nie, to isto nie. Lenka sa s Ruškom dohodla, že mu so sluhovstvom pomôže. Vraj bude robiť raňajky a obed a Hruška sa postará iba o zvieratá. Všetko má svoj dôvod, že dali úsy. OK. Začnem sa tým zaoberať, pani moja. Hej, no. Aj keď ja mám... U nás to nič nemení na tom, že ideme si pre výhru. No nič, idem dať to zvieratá. Kúria je v šoku na čele s Lenkou. Ja to proste tak cítim, že s tými ľuďmi si tu ani nerozumiem. Absolútne... Nechytám sa tu, absolútne ne. Určite som individualista, chcem vyhrať sám za seba, ale ak mám pomôcť skupine, určite aj pomôžem. Majte sa. Čaute. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.